Ahojte, tu vaše OKR Moto a Kuba Richard. Chcel by som vám predstaviť novú značku v ponuke OKR Moto. Je to značka Talaria. Je to výrobca v Číne, ktorý vyrába obrovské množstva motocyklov, 200 až 300 tisíc kusov ročne, čo sú pre nás obrovské čísla, keď sa zamyslíme nad tým, že Slovensko má dokopy nejakých 5,5 milióna obyvateľov, z toho približne nejakých 1 milión aktívnych, ktorí udržiava celú spoločnosť v chode, ktorí platia dane a všeličo možného okolo toho. No a vráťme sa k tejto nádhernej, alebo k nádhernému motocyklu. Vidíte v bielo-zelenej farbe. Ja si myslím, sa hodí ku vám, keď už ste takto ekologický a lokálne bezemisný. No a stratíte sa v tom lese, v tej bielo-zelenej kombinácii. Vidíte, že máte pomerne veľké brzdové kotúče, veľké zdvihy pérovania. Aké? Presne pozrite na okrmoto.com. Elektrický motor, ktorý má výkon 45 koní. To je približne na úrovni motokrosovej 250 štvorták, čiže nepodceňoval by som to. Samozrejme je tu viacej výkonových kriviek, ktoré si viete prepínať a zadávať. Máte tu rekuperáciu. Nízka váha, ujazd okolo 115 km, čiže viazne to už len na vás. Takýto motocykel v super dobrej cene 6790 € máme skladom, chýbate už len vy, takže bežte do OKR Moto, kým takéto nádherné elektrické motocykle máme pre vás. Ahojte, čaute.